Ahoj, si tu nový? Áno, volám sa Martin. A ty? Ja som Peter. Teší ma. Mňa tiež. Z ktorej si triedy? Som z 9. B. A ty? Tiež z 9. B. To je super. Páči sa ti tu? Ešte neviem, je to môj prvý deň. Neboj sa, všetci sú tu priateľskí. To je dobré. Ktoré predmety máme dnes? Najprv máme matematiku, potom slovenčinu. Matematika je môj obľúbený predmet. Naozaj? Môj je telesná výchova. Kedy máme prestávku? Po 2:00 o 10:00. Chodíš do jedálne na obed? Áno, jedlo je celkem dobré. Môžem ísť s tebou? Samozrejme, budem rád. Ďakujem, Peter. Si veľmi milý.